svoje čaro. Ale nie zrovna v Rakúsku. Som ako jeden z mála, ktorý tu dodržiava tú 60 v noci. Ale už sa blíži tá chvíľa, keď budem môcť prepnúť tempomat zo 63 na 85 alebo 7 podľa situácie, ale pozri sa, aj tak ide moc rýchlo. Lebo ideme dole kopcom. No poď. $5.00. Takže dáme 85 a hurá na vykládku. Špecifikom Rakúska v noci 60 na diaľnici, že vraj kvôli hluku. Ešte lepšie sú na tom Švajčiari, tam je v noci úplný zákaz jazd do 22. do 5. myslím, že je to rovnako jak v Rakúsku, časovo obmedzené. Takže paráda.